Čauči ľudia, dneska robíme prank na mamu s Natálkou. Povedz ahoj. Dobrý, super. Takže asi tak a budete to iba asi tak počuť. Ideme. Prvo, čo musím najprv spraviť jednu. Kde je nôž? Zober si dosku, že akože máš práve. Ja som sa iba tak omylom. Uj. Krv? Krv. Hej, ale dole potom, aby si od toho nezašpinil toto tížko, bude ten blík, takže to... Neviem. Ježišmarja, som to natykol. Čo robí? Už dole? Jak malo, nie? Poď už dosť. Môžem sa vykaču. Lepšie nie? Nerozšuchuj si to. Prečo? Špinavý budeš. A čo keď mám bude vedieť, že taká? Keď ti mám voči nikomu, ja sa bojím, že ho zbije. Žere ťa. Hej, zavolaj. Ahoj. Skrič, poď. Veď ťa to bolí. Tak musíš povedať. A to nož máte. Mama! Au! Mama. Porezal sa ťa. Akože, ako sa volá mamu? Au! To práve, máš, bez poď. Au! Au! Ja to prejde. Mama! Mama ti neverí. Mama! Máš kameru? Mama! Musíš plakať ako úzaj, chápeš? To je papučka. Prank! Tu som
Natálkou, poď niečo Natálka. Ja. Boris, niečo som si tu dal. Chodź mi, nie, że dikuj. Nie, że takie nazwy porażesz, bo wiesz, potem nie pójdziesz pręg. Mocnica. Nie, to zabrała, to no. Pele zubrał. No. Użaj ten synu. Takže ľudia, podarilo sa nám. Ja si idem umyť ruky a vrátim sa ku vám. Takže ľudia, super video s Natálkou. Aj Rádka nám pomohla a potom prišla. Toto video točíme 30. decembra, lebo 29. som mal ja narodeniny a som chcel urobiť akože narodeninový deň na YouTube, ale som si zmenil na Mr. Roblox BP Prank. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, zanechajte like, odber a čau!